ktorá je pod záštitou primátora mesta a ten vás samozrejme všetkých pozdravuje a praje vám veľa športových zážitkov. Dúfam, že budete súťažiť v duchu fair play, to znamená žiadne podvádzanie, ale nech vyhrá ten, ktorý je naozaj dobrý a nie podvodom. Lebo kto získa niečo podvodom, potom už mu to zostáva na stálo a veľmi ťažko sa z toho dostáva. Takže ešte raz dovolte mi, všetkých vás pozdravujem a zakričíme si spolu na otvorenie tejto súťaže 3-krát hurá. Hurá! Dovolte mi, aby som vás taktiež veľmi srdečne privítal na dopravnom ihrisku mesta Čadca. Verím, že si odtiaľto odnesiete všetci len tie najkrajšie zážitky. Možno mnohí sa tu nevidíme prvýkrát a dúfam, že ani nie posledný, pretože to dopravné ihrisko máte možnosť využívať počas celého školského roku, samozrejme vtedy, keď nám praje počasie, čo tých dní, to je vždy tak na začiatku roka a potom v lete. Ja vám teraz poviem pár organizačných pokynov, ktorými sa budete riadiť, alebo ktorý by som chcel, aby ste sa riadili, aby nám to tu nejak voľne bežalo. Ak by bol akýkoľvek problém, sú tu páni policajti, treba sa ich opýtať vždy. Na každom stanovišti bude policajt, ktorý vás tam bude vlastne riadiť svojimi pokynmi. Prvé stanovište je stanovište, kde budete mať možnosť urobiť si jazdu zručnosti, tam si zúročíte tie svoje znalosti tej praktickej časti. Pôjdete pomedzi kuželky, bude sa tam vyhodnocovať. Dopravná výchova sa stáva teraz súčasťou výchovy alebo súčasťou výchovno-vzdelávacieho procesu na prvom stupni. To znamená, že aj v dnešnej dobe, ako dnes, tu máme štvrtáčikov, u ktorých je vlastne vyvrcholenie dopravnej výchovy, kde majú preukázať svoje vedomosti. Myslím, že je to z roka na rok lepšie a predpokladám, že to bude úplne výborné, lebo dopravná výchova sa bude stavať ako predmet. Znamená, že to bude predmet na prvom stupni.